Dobrý deň, vážení televízni diváci, vítam vás pri vašich počítačových obrazovkách. Dneska pre Decibel TV sme sa rozhodli vyspovedať známu to hviezdu z konkurenčnej televízie. Je to vlastne multikultúrny človek, on robí veľmi veľa vecí. Hudobník, herec, poznáte ho z Andysat 1 a jeho televízna show Drevorúbač Trevor, ktorá obletela celý svet, nemá obdobu. Áno, sám Buchta, Buchtoslav, Buchtoslievský, vítam ťa. Čau. Tak čo chystáš ďalšie? Sme u teba zvyknutí na všetko. Tak nám niečo prekvapíš v budúcnosti? No, ako herec možno niečo chystáme. Ale môžeš niečo našepkať, prezradiť našim divákom? Nie, nemôžem prezradiť, lebo sám neviem, čo ešte budem chystať. Ale chcem, aby vás to pobavilo. Možno bude pokračovanie Drevorúbač Trevor. Trojka, nie! A bude to mať aj hlbší príbeh. To je neuveriteľné. A čo tvoja dramatická tvorba, literárna a tak? Básne, čo sme čítali? Nejaká teória tam bola. Áno. Chcem niečo stvoriť dramatické. Všimnite si, vyťahuje peňaženku, bude chcieť za tento rozhovor zaplatiť. Čiže, ale my sme nezisková televízia. Áno. Ja to si necháme na večer. To je nejaký vitamín C určite, ale dobre. Takže... Z priemyslu. Určite, no, áno. Čo sa týka drámy, na to potrebujeme scenár a iné prostriedky. Áno, áno. Keď sa k týmto veciam dostaneme, možno, že niečo poriešime s pohľadom. To je veľmi zaujímavé. Čiže budúcnosť vyzerá veľmi lákavou. Vyzerá až príliš lákavou. A čo poviete na spoluprácu radšej z Decibel TV ako z Andysat 1? Je to konkurencia, áno. Tieto dve firmy by sa mali asi medzi sebou dohodnúť, keďže ja som tak nekonfliktný človek a nerád súťažím. Áno, lenže Andysat je skôr zameraný na takých komerčnejších divákov. Zoberme si, že Drevorúbač Trevor alebo ten Disc Jockey, čo bolo video na tej dvojplatničke, má doteraz neuveriteľných, neviem koľko pozretí, ale by som kecal, keď zodpovedal. Takže tam sa veľmi nedá súťažiť. My sme skôr na takého inteligentnejšieho diváka. Tým zase nechcem uraziť Andysat, ale je to tak. Čo si o tom myslíte? Andysat má uletenú tvorbu. Tak sa narodil. Ale nebránim sa ani nejakému intelektuálnemu humoru. Kľudne môžeme niečo poriešiť. Ja vám dám na mňa moje číslo. To budeme určiť. Máte.